V dnešnom videu, veľmi krátkom, si povieme niečo o tom, ako vytvárať sériu úloh. Tak, ako sme si hovorili v predchádzajúcom videu, postupnosť úloh v systéme Collet nazývame trasa. Vytvorenie trasy znamená vytvoriť postupnosť úloh s rôznou náročnosťou. Úvodná úloha zvyčajne slúži na oboznámenie sa s portálom, ďalšie úlohy sú náročnejšie a náročnejšie, napríklad si takto môžu žiaci uvedomiť potrebu použitia cyklov. Jednotlivé úlohy v trase nemusia byť z tej istej série alebo rodiny úloh. Ak chceme vytvárať trasu, je vhodné zohľadniť metodické pokyny. Treba začať jednoduchou úlohou, tá podporí žiakov pri zoznámení sa s prostredím Collet, pripraví ich na ďalšiu úlohu a môžu si vytvoriť vhodnú slovnú zásobu, napríklad môžu sa naučiť používať pojmy ako premenná, údajový typ alebo údajová štruktúra. Chceli by sme, aby žiaci sami objavili napríklad užitočnosť cyklov. Robiť však neznamená nevyhnutne chápať. Vo väčšine platform na výučbu informatického myslenia, či už je to Hour of Code, sa k žiakom pristupuje veľmi behavioristicky. My by sme chceli pracovať pomocou tzv. Riadeného bádania. Konštrukcia našej cesty by teda mala viesť žiakov krok za krokom k tomu, aby sami pocítili potrebu použitia cyklov. To by sa dalo napríklad urobiť tak, že najprv požiadame o zostavenie kocky so hranou 2, ale v ďalšej úlohe dostanú postaviť kocku s hranou 10. Žiaci si potom uvedomia, že musia nájsť spôsob, ako túto úlohu urobiť menej náročnou na čas. A zároveň, tým, že cestu začneme jednoduchými úlohami, si žiaci môžu doplniť slovnú zásobu. Možno budete chcieť pridať viac praktických aktivít, pretože ako všetci vieme, môže byť užitočné pracovať s niečím známym, ako je napríklad papier a pero alebo tabula, prípadne malé kocky predtým, ako sa vydáme do neznámych morí používania novej aplikácie. Riadené objavovanie znamená pokračovať náročnejšou úlohou rovnakého typu, kde žiaci môžu upraviť svoj predchádzajúci zdrojový kód a podnetiť žiakov, aby postupne používali novonadobudnutú slovnú zásobu.